Mali produkovatelje mlijeka, zo z jednu-dvoma kravami, mlijeko volja predavac po sušestve i drugim zainteresovanim, jak davac ho na odkupne mesto, gdje dostavaju dost nižšu cenu. Odkupne mesto za drugi u Arbis už 3 roky vydate Somboledu, čiji robotnik donjedavna každý deň odkupioval mlijeko, a placo dostával po litri. Poneže v ostatním čaše dňový príliv mlijeka spadnul na 200 i menej litri i ovo placa še bar zmenšala, to rišil prestať robiť. Ani Somboledu še nevypláci posílať kamion za také malé količestvo mlijeka. Nie už ani kravi u Alale i ľudze už še menej. Čujem, že teraz majú kooperantoch tak dzešec, ľudzok všetkoho je z kooperantoch, a evo i už, jak prichodzi kraj roka, taj še menej, bo da jedným ľudzom ostane i ostávajú kravi i celní, ta už nemajú ska mlijeko nošiť, ta znači vše menej, to už ani nie dzešec, ale vše menej. Ja čul som, že i hovoril, že nie dračuna, već se i otkupljovať mlijeko, zato že malo je z proizvođačov u Valale, takže še ne vypláci ani tomu. Teraz, naprimjer, co tam bere mlijeko i prevoze, i dovom i prichodza po mlijeko. Neminovne, že suďba mlekarstva u ruskim keresture nje švetla i že kravi budze vše menji, a o rok ih vjerojatno već aj ne budze, okrem u jedinovo veľkoho kravara u Valale, ktorý mlijeko predáva na veľko.